Zuzku, tu ju máme. Dievča, ktoré sa prosto po jednej poznámke od svojej vlastnej mami rozhodlo, že so sebou niečo urobí, lebo mamina povedala, že však ty už si rovnako veľká ako ja. No, a toto Zuzku nakoplo. Aj, dobré ránko, vítame 16-ročnú majsterku Európy Bikini Fitness, Zuzanu Kardošovú. Zuzi, v 16 si dosiahla takýto obrovský športový úspech, to znamená, že kedy si sa začala intenzívne venovať fitness? Bolo to 3 roky dozadu, keď som mala 14 rokov, takže už pomerne dlho. Bolo to tak, ako Daro spomína, že došla mamina, je stačila jedna poznámka? Áno, áno, ja som vlastne ma motivovala tým, že som si povedala, že chcem vyzerať inak. A to bolo vlastne to, prečo som začala cvičiť. A začala si tým pádom meniť tak trochu aj svoje stravovacie návyky. Jasné. A s týmto súvisí. Tam potom mamina zase mala problém s nejakým proteínom, to si normálne nedáva. Áno. Ale pod dozorom, hej, že všetko to bolo pod dozorom trénera? Áno, pod dozorom trénera, čiže som mala niekoho, kto o tom vedel a dôverovala som v tom. A vlastne mamina mi našla ten proteín. Myslela si, že to je nejaká podporná látka. Samozrejme nebola. Prvý proteín som mala až po roku a pol, keď som začala cvičiť, tak som chcela skúsiť, že ako to je všetko tie veci a našla mi ho a nesúhlasila s tým nejako. Takže... Ale zase tvoj postoj sa mi naozaj veľmi páči, že ty si sa tak zaťala a povedala si, idem cvičiť. Ja keby, že poviem dcera, že by robí niečo, ako aj nemusí, hej, ona je športovkyňa, ale vieš, aká by bola reakcia? Ty sa pozri na seba. No, mňa skôr prekvapí, že potom príde ten čas, že prihlásiť sa na súťaž, čiže tam bol nejaký strach, možno obava, bolo nejaké prehováranie a na druhej strane podpora od rodičov, že ideš na majstrovstvo Európy. Wow. Na začiatku pred prvou súťažou nebola podpora, ale už keď videli, že mi to ide, že nosím úspechy, tak samozrejme na tie majstrovstvá Európy už mi držali palce a boli radi, že tam idem. Takže. Aha. No a povedz, čo takéto 16-ročné dievča, lebo väčšina, hej? Takisto to máme doma. Iba telefón v ruke, iba také bavenie sa, niečo, šport, áno, ale u teba je to už profesionálny šport, hej? To znamená, že tam si sa aj rozhodovala, že teda idem sa teraz naplno venovať kariére? Ani nie, keď vidíš tak spolužiakov život. Hej, toto mi niekedy možno chýba, ale zase ja si prázdim nejakú svoju cestu a mám nejakú víziu, ako to chcem v živote. A tam ti pomohli aj na škole tak trochu, lebo si študovala vlastne, alebo študuješ ešte v Súčanoch, na gymnáziu, ktoré je tak trošku, koľko to máš od domu? 50-70 kilometrov? Vlakom je to tuším 80, tak nejako. No, a teda len získať podporu v škole, lebo ono akože cvičiť musíš. No. A trikrát za deň, to nevadí, že je slovenčina. Veď toto, vyšli ti v ústrety v škole? Áno, schválili mi individuálny plán, takže... No, tak srdečne pozdravujeme výborný pedagogický tím aj v škole v Súčanoch, keď ťa takto podporujú. A ty si sa pýtala aj na tú stravu a my už sme tu nejaké fitnessky mali, že naozaj pred súťažou to je strikne. Odriekanie a odriekanie a odriekanie. Áno. 16 pozrieť sa na wafle a nedať si posadili 17. Posadili sme ju pre cheesecake a povedala, že nesmiem, to je provokácia. Áno, niekedy sú to tam také skráty, že musím si dať, aj keď nemôžem. Ale to o tom nemôžem rozprávať. Takže, ale väčšinou musím, samozrejme, keď je pred súťažou, tak sa nedá inak ako vydržať. A... Koľko pred súťažou už prichádzaš do takého, že striktného režimu a potom asi deň, dva pred súťažou už ani voda nie? Je to pravda? Deň pred súťažou vlastne sa odvodňuje a tam už je to, ale to už je taký kruh toho súťaženia, že to už ani nevnímam, že niečo nemôžem. To som chcela, lebo pamätáš sa, keď to bola Nikola, no. Tak ona vravela, že vlastne tam ide o to aj mentálne vyhrať nad tými súperkami, lebo vlastne dieta trojtýžňová bez vody, bez všetkého, že to už je potom aj ťažké sa sústrediť na tú zostavu? Áno, ale tam už musím ísť tým, že jednoducho sa nedá ísť inou cestou, že už mám nejakú formu a musím to tam zaprezentovať. No, mňa by vôbec iné zaujímalo, lebo akože, keď si na tej škole, vieš, akože cez prestávku, lebo však normálne, vieš, buď si ukazuješ niečo na mobile alebo tak, ale že či niektoré spoložiačky by tak chceli vidieť, že zostava, vieš, že, lebo to poskladá tú zostavu, že ukazuješ škole babám, áno, že... niektoré dievčatá sa vám to pýtajú, aj akože im ukazujem, samozrejme, keď sme na internáte, tak musím aj trénovať. Aha. Tak. Vidíš, a toto by ma zaujímalo, že či máš následovničky na škole, že či kamošky za tebou vidú, že chcela by som aj ja, motivuješ, inšpiruješ?
Áno, chodí za mnou, aj jedálničky si pýtajú a moje dokonca spolubývajúce začali cvičiť. Takže... A to je výborné. Áno, áno, super. Ale naučíš nás potom aspoň časť tej zostavy? Vieš, ale čo reklamu? Chceš, že mám fitness bikini majstrovstva, no. Hlavne ja bikini, vieš, ja to ocením. Veľmi pekne ďakujeme. Budeme provokovať tým cheesecakeom a možno by sme provokovali aj koláčmi starej mami, pretože máme dnes takú tú babičkovsko-deduškovskú...